Cez víkend nás čaká veľkolepé podujatie. Ak vás zaujíma história, môžete sa vybrať po stopách obetí prvej svetovej vojny. V metre dnes sa dozviete aj to, aké uniformy nosili vojaci prvej Československej republiky. Jednotnú parkovaciu politiku Bratislava tak skoro mať nebude. Jedni vravia o zahodenej šanci, druhý o tom, že je lepšie celú stratégiu poriadne pripraviť a až potom ju schvaľovať. Viete, ako sa dohovoriť s tigrom? Aj o tom už o chvíľu. Začíname. Sen o celomestskej parkovacej politike sa postupne rozplýva. Celý proces zabrzdili mestskí poslanci, ktorí odmietli prijať dodatok štatútu mesta. Bez neho zostáva parkovacia politika len na papieri. A Bratislava je aj naďalej posledným krajským mestom, ktorému chýbajú jasné pravidlá parkovania. Agónia či zmarená posledná šanca, aj tak komentujú situáciu okolo parkovacej politiky viacerí mestskí poslanci. Tomu, prečo ich kolegovia zabrzdili proces prípravy stratégie parkovania, nerozumejú. No, zahodila sa tým 6-ročná snaha o riešenie problému s parkovaním v Bratislave a Bratislavčania budú naďalej potrestaní tým, že tu býva 4 milióna ľudí, ktorí sem nosia auta a každý deň prípadne tu prebývajú celé týždne aj mesiace bez toho, aby mali trvalý pobyt. Mala tu nastať regulácia, nestalo sa to a parkovací marazmus bude pokračovať naďalej. Parkovacia politika je už dneska vec, ktorá keby bola včera prijatá, tak je neskoro. Bratislava má akútny problém s parkovaním, so statickou dopravou. V decembri bolo prijaté VZN a preto práve poslanci, ktoré prijali to VZN, nechápem, že dnes nehlasovali za ten štatút, ktorý nerieši samotnú parkovaciu politiku. Ten štatút len umožňuje preniesť isté kompetencie na mestské časti a nikto ma z tých poslancov, ktorí argumentovali proti, nepresvedčil, že prečo by sme to nemohli urobiť. Ten návrh štatutu alebo novely štatutu nebol dobre pripravený. Navyše tam boli nezrovnalosti aj už s predtým schváleným protestom prokurátora. Čiže najprv si to musia dať na magistráte dokopy pán primátor a potom prísť niečím, čo dáva zmysel. Bez účinného VZN-ka a dobrého VZN-ka je novela štatutu v podstate pochovaním celomestskej parkovacej politiky, pretože prenáša kompetencie na mestské časti, ktoré si môžu následne parkovaciu politiku robiť same bez mesta. Viete, ten štatút je komplikovaná záležitosť, ale vyplynuli z neho napríklad také veci, ako že odťahovú službu budú môcť robiť, alebo bude môcť správca cestnej komunikácie dať tretím osobám, čo pre mňa znamená naozaj veľké riziko privatizácie parkovania v Bratislave. A pokiaľ tieto všetky otázky nebudú zodpovedané a vysvetlené, ako je napríklad koncesie, ako to bude fungovať v daných mestských častiach, ako dokážeme VZN-kom vynúcovať zmeny koncesných zmluv. Teraz každá mestská časť podpíše inú koncesnú zmluvu, niekto na 10 rokov, niekto na 3, za akých podmienok zmení sa parkovacia politika, čo tým spôsobíme tým daným mestským častiam. Ja si myslím, že absolútne zlyháva komunikácia a nejaký posun v rámci parkovacej politiky na meste. Starosta Petržalky Vladimír Bajan ako poslanec Bratislavy prišiel priamo na rokovanie mestského parlamentu s viacerými návrhmi, ktoré by štatút podľa jeho slov vylepšili. Jeden z nich hovoril o tom, že výnosy zo sankcií z parkovacej politiky ostanú v systéme. Podstatné je to, aby tie peniaze slúžili v systéme. Aby neboli vyťahované do iných častí činnosti mestskej polície alebo iných vecí. Potrebujem, aby tie peniaze, ktoré sa vygenerujú, slúžili pre dopravnú políciu, nazvime pre túto chvíľu dopravnú políciu v tom systéme. Či bude na meste, alebo bude pod právomocou Richtára, ktoré teda starostu, nie je až tak kľúčové. Už sme sa dostali trošku ďalej a potrebujem, aby tie peniaze neboli vyťahované zo systému a slúžili pre potrebu policajtu. Hovoríme o stovkách ľudí, ktorých musíme v nejakom reálnom čase dostať do systému, aby vedeli zabezpečiť tú sankciu a vynutiteľnosť systému. Ak to nebude, tak celé je to len také lajetanie dookola. Pán poslanec a starosta Bajan predložil kompromisný návrh, ktorý vychádzal v ústretí mestským častiam, starostom, ich požiadavkám, ktoré v priebehu roka boli. A preto ja som očakávala, že poslanci za jednotlivé mestské časti skôr sa priklonia k tomu štatútu a umožnia to, lebo tam ešte treba povedať, že bude nasledovať krok 2. A ten krok je, že ak sa štatút schváli, tá zmena štatútu, tak potom mestské časti musia prijať samostatné VZN, ktorými upravia pravidlá tej parkovacej politiky, počty kariet, ceny za karty a ďalšie veci. Nemyslím si, že sa to spustí v tomto volebnom období, ale treba to pripraviť tak, aby v ďalšom volebnom období sa mohlo začať jednoducho regulovať parkovanie tak, aby Bratislavčania mali prednosť. Podľa informácií televízie Bratislava primátor
primátor bude štatút opätovne predkladať na septembrovom zasadnutí zastupiteľstva. Bez toho, aby do dokumentu zapracoval pripomienky poslancov a predložil ho s novým nariadením o parkovaní, ktoré bude zohľadňovať už aj pripomienky prokurátora, však podľa väčšiny poslancov opätovne neúspeje. Alexandra Važanová, Televízia Bratislava. Zmluva o podnájme pozemku s parkoviskom v súvislosti s prestavbou objektu na Odborárskej ulici v Novom meste nie je vypovedaná, ale stále platná. Tvrdí to vedenie spoločnosti, ktorá prestavuje objekt bývalej slobodárni štátneho podniku Chemické závody Juraja Dimitrova. Má z nej byť polifunkčný dom s 59 bytmi, 6 apartmánmi a 9 nebytovými priestormi. Investor tvrdí, že po vzájomnej dohode oboch strán dočasne pozastavili len plnenie zo zmluvy. Dôvodom je že parkovacie miesta nemá až do času dokončenia rekonštrukcie reálne kto využívať. Vedenie mestskej časti je však presvedčené, že ide od začiatku o fiktívnu zmluvu na zakrytie očí ministerstvu výstavby, ktoré na jej základe odsúhlasilo stavebné práce. Investor totiž predmetný objekt prestavuje bez toho, aby mal vybudované vlastné parkovacie miesta. Aj preto zorganizovali nespokojní obyvatelia a predstavitelia miestnej samosprávy niekoľko protestných akcií. Samospráva Bratislavy modernizuje osvetlenie v podchodoch a začala s postupnou výmenou starých svietidiel za nové svietidlá s LED technológiou. Tento mesiac vymenila na zastávkach na Patronke takmer 70 kusov svietidiel a ďalších asi 700 kusov sa aktuálne vymieňa v podchode na Hodžovom námestí. Nové svietidlá sú už aj v podchode pre peších na Prievozskej ulici pri Rotunde. Nové osvetlenie má prispieť k vyššej bezpečnosti občanov, ako aj k zvýšeniu ich komfortu na zastávkach či pri prechádzaní podchodmi v nočných hodinách. Motoristi by sa mali pripraviť na obmedzenie premávky v Ružinove, kde sa v pondelok ráno začne rekonštrukcia jedného z jazdných pruhov krajnej ulice, a to v úseku od pobočky banky. Nový asfaltový povrch dostane takmer 3000 štvorcových metrov komunikácie. Premávka bude po celý čas rekonštrukcie usmernená prenosnými dopravnými značeniami. Práce by sa mali podľa predbežných informácií skončiť do nedele 6. augusta do polnoci. Teraz tu máme pre vás jeden zaujímavý tip na víkend. S organizátormi sa rozprávala Eva Sládková. 20. storočie bolo bohaté na zlé dejinné udalosti. Na jeho začiatku bola Prvá svetová vojna, ktorá bola dovtedy najväčším vojnovým konfliktom v dejinách. Vo svetle toho, čo nasledovalo, sa dnes na ňu akosi zabúda. To však chcú zmeniť nadšenci z Klubu vojenskej histórie. Vítam u nás dvoch členov, pána Dušana Majerčíka, pekný deň. Dobrý deň. A Juliusa Kováča, vítajte aj vy. Dobrý deň. No, skúsme najskôr vysvetliť, prečo si myslíte, že je potrebné a dôležité pripomínať si aj obete Prvej svetovej vojny a ľudí, ktorí v tej Prvej svetovej vojne bojovali, pán Majerčík. Prvá svetová vojna vlastne bola udalosť, do ktorej ľudstvo dohnali mocnári. Hej. Za svoje záujmy, za svoje ciele, za účelom rozšírenia moci. Prvá svetová vojna vznikla vlastne odplata za zabitie Ferdinanda. Do vojny išli ľudia bez ohľadu na to, aké národnosti boli, náboženského vyznania, a v podstate prevládalo tam nadšenie s tým, že vyhráme vojnu, za pol roka je koniec a za pol roka sa vrátime, samozrejme, s víťazstvom domov. Bohužiaľ, dejiny ukázali inačej, trvala 4 roky, priniesla veľmi veľa obetí, veľmi veľa zmrzačených ľudí. Súhlasíte s tým, že som povedala, že na tú Prvú svetovú vojnu sa trochu nespravodlivo zabúda? Tak môžeme s tým čiastočne súhlasiť, ale zase my môžeme povedať, že po celej republike, ale ako chodíme aj do Čiech, aj do Maďarska, aj v Rakúsku, vidíme ešte stále pomníky padlým Prvej svetovej vojny. Sú obce, kde jednotliví občania alebo združenia si pripomínajú obete Prvej svetovej vojny. My sme sa s tým stretli i priamo v Čunove a už po dvakrát sme tam boli uctiť si obete Prvej svetovej vojny. Nakoľko prichádza z té výročie ukončenia Prvej svetovej vojny, tak sme sa zamýšľali ako Klub vojenskej histórie, druhý jazdecký pluk sibírsky, ktorý vlastne vznikol práve z tých ľudí, občanov Rakúsko-Uhorska, ktoré Dušanko Majerčík spomínal, že proste oni išli do boja, ani nevedeli, že za čo, museli nechať tam rodiny,
proste a išli a potom padali ako hrušky. Pre nich sú postavené jednotlivé pomníky a my sme si povedali, že ako by sme si mohli uctiť pamiatku týchto padlých. Napadla nás jedna myšlienka, ktorú teraz aj realizujeme, a to tak, že dáme hold obetiam Prvej svetovej vojny, a to tak, že spojíme jednotlivé pomníky. Pretože predpokladáme, že tí chlapci, oni bolo 18 až do 50 rokov, ktorí boli zmobilizovaní, tak zrejme sa stretávali na tých bojiskách. A my by sme takto, hovorím v úvodzovkách, by sme ich zase spojili spojením jednotlivých pomníkov. Povedzme si k tomu trošku viac podrobností. Čo, kde tie pomníky sú, ako ich chcete pospájať, aká je tá vaša predstava? Naša predstava je taká, že v podstate neexistuje na Slovensku obec, kde by nebol pamätník obeťam Prvej svetovej vojny. A my sme sa rozhodli, že ich spojíme na koni 37. v deň vyhlásenia mobilizácie v roku 1914. Prepáčte, to znamená, že vy pôjdete na koňoch ako váš klub vojenskej histórie od jedného pomníka k druhému, či ako? V podstate áno, keďže sme aj v názvu máme druhý jazdecký pluk, takže jazdíme na koňoch a celá akcia začne 30. na trojhraničnom bode Rakúsko-Maďarsko a Slovensko. Presunieme sa, tam vyhlásime výzvu, presunieme sa do pamätníku v Jarovciach a odtiaľ zase na koni sa presunieme k pamätníku v Čunove. Položíme kvety pri jednom aj pri druhom pamätníku a pripomenieme tým ľuďom, ktorí tam boli, čo to v krátkosti, čo to Prvá svetová vojna bola a aké obety priniesla. Keď dovolíte, ešte doplním Dušanka, že na tomto trojhraničnom bode bude samozrejme v stručnosti povedané, že čo to vlastne obnášala tá Prvá svetová vojna. A potom v spolupráci s Vojenským historickým ústavom sme získali presnú citáciu mobilizačnej vyhlášky, ktorá bola vyhlásená. Jednak všeobecná bola 31. júla, ale predtým cisár vyhlásil ešte 29. júla, takže my sme nejakú prostred. Takže bude vyhlásená mobilizačná vyhláška. Predpokladáme, že budeme tam mať hlásnika z bubnu, ako kedysi to proste robili. Pomocou alebo zásluhou pána Purdeka z Vojenského historického ústavu sme získali aj prísahu vojakov, ktorí išli a sľubovali vernosť cisárovi. A po týchto dvoch článkoch Dušanko vyhlási pán Majerčík ako predseda klubu vojenskej histórie a veliteľ 2. jazdeckého pluku sibírsky vyhlási výzvu práve k spojeniu tých jednotlivých pomníkov, ktorá bude trvať až do 11.11.2018, to znamená na deň výročia, z tejho výročia ukončenia Prvej svetovej vojny. Keby sme sa tam chceli ísť pozrieť my alebo naši diváci, môžeme sa prísť na toto vyhlásenie pozrieť a kam presne, o ktorej? Samozrejme, že budeme potešení, keď by tam prišlo čo najviacej ľudí. Akcia začína na tom trojhraničnom bode, ako som spomínal. Tak kde presne? Čuňová, vedú tam cesty, vedie tam značka, kde je ten trojhraničný bod a začína akcia o 11. hodine. Tieto krásne uniformy dobové, ktoré máte na sebe, to sú také uniformy, v akých bojovali v tej Prvej svetovej vojne vojaci? Toto je uniforma 2. jazdeckého pluku sibírsky československých legií v Rusku. Veliteľ toho jazdeckého pluku, plukovník Červinka, vo svojom rozkaze vydal nariadenie, ako bude vyzerať uniforma tohto pluku. Čiže toto sú verné kopie vojakov 2. jazdeckého pluku sibírsky, ktorý mal v tej dobe za úlohu strážiť odchod vojakov do Vladivostoku, kde sa potom nalodili na loď a išli domov. Vieme povedať, koľko obetí padlo tu na Slovensku v Prvej svetovej vojne, respektíve tu v Bratislave? Koľko ľudí padlo? Ja by som povedal tak, že tieto čísla a podobné veci nechávame historikom, nech sa oni aj k tomu vyjadrujú. Pretože dneska už má každý prístup na internet a my sami sme surfovali, keď sme začínali vôbec hovoriť o tom druhom jazdeckom a názory sa rôznia. Takže na tú vašu otázku odpovedám nepriamo tým, že aj my históriu 2. jazdeckého pluku sibírsky nezbierame z rôznych článkov a podobne, ale vychádzame z diplomovej práce pána Karasa, ktorý ju napísal v 2016
2014 v Plzni, takže je to diplomová práca a tam má uvedenú aj literatúru, hádam, na 2 A4, že odkiaľ on čerpal. Takže s týmito počtami, ja by som nehovoril, pretože v niektorých encyklopédiách napísané, že milióny obetí boli, lenže teraz, aké sú to obete? My ako bývalí vojaci vieme, že obete vojen nie sú len obete priamo, ktoré padli a už sa nevrátili, ale aj tí, ktorí boli zranení. Ale aj obete sú ich rodinní príslušníci, ich podniky, ich hospodárstva a podobne. Takže s tými číslami a úprimne povedané, kto ich spočítal v tej dobe? Toho 30. júla budú na podujatí aj historici, ktorí možno budú odpovedať ľuďom na otázky podobného typu? Bude tam samozrejme náš kvestor, pán Purdek, ktorý objasní celú históriu, vysvetlí, čo vlastne ideme robiť, za akým účelom a samozrejme bude odpovedať na otázky. Je to fundovaný človek, je to predstavený historik, ktorý sa daným obdobím zaoberá. Súčasťou bude aj vyhlásenie, aké? Súčasťou bude výzva. Výzva? Predsedu klubu vojenskej histórie, druhý jazdecký pluk sibírsky. A tá výzva má asi 12 viet, ale podstatou je to, že aby ľudia, až budú mať záujem a ešte majú priamých potomkov, ja myslím tej druhej generácii, že prababka, pradedko uvidia ich na cintoríne. Napríklad pán Wolf z Čunova priamo je potomkom toho pána, ktorý je vytesaný na tom kameni. Ďakujem veľmi pekne, nech vám príde na to podujatie čo najviac ľudí. Dovidenia. Ďakujeme za pozvanie. Dovidenia. Ďakujeme. Dovidenia 30. Priatelia, na dôležité momenty v dejinách by sme nemali zabúdať. Vedia to aj naši dnešní hostia, ktorí pripravujú spomienku na obete prvej svetovej vojny, kde ste všetci srdečne vítaní. Rozprávala som sa s Dušanom Majerčíkom a Juliusom Kováčom z Klubu vojenskej histórie. Viete o tom, že v každom z nás je ukrytý tiger, ktorý si žije svoj život? Aspoň takto tvrdia autori knižky, ktorá má byť pomôckou pre rodičov a učiteľov. Ukazuje nám, ako skrotiť svojho tigra, alebo ako zvládať konfliktné situácie doma a v škole. Milí diváci, srdečne vás pozývame na krst knihy Ako sa dohovoriť s tigrom od Kamily a Petra Kopsovcov, autorov metódy životných máp. Knihu pokrstil minister školstva, vedy, výskumu a športu Peter Plavčan, moderoval Dado Naď. Stretli sme sa v knihkupectve na obchodnej ulici v centre mesta. Počas dlhej školskej dochádzky sa učíme integrály, stovky letopočtov, názvy súkvetí, ale o tom, ako žijeme, my, ľudia, sa učíme málo. V škole nás neučia rozumieť jeden druhému, neučíme sa, ako zvládať krízy a konflikty. Ja sa domnievam, že dnes viac ako v minulosti je potrebné hľadať sebe cestu. To znamená dospelí medzi sebou, rodičia k deťom a deti k rodičom. A preto sa aj teším, keď sa objaví nejaká ďalšia metóda, ako túto komunikáciu zlepšiť. Z môjho pohľadu je veľmi pre mňa potrebné, aby sa čo najviac efektívnila komunikácia medzi učiteľmi a deťmi. A domnievam sa, že akákoľvek nová metóda, aj keď môže byť kritizovaná, ju treba overiť, pretože dnes pomerne pribúda deti, ktoré si vyžadujú väčšiu starostlivosť, ako to bolo doteraz. Máme viac hyperaktívnych detí v triedách, prípadne s dyslexiou, dysgrafiou a je veľmi dôležité, aby vhodnou komunikáciou učiteľ tieto jednotlivé ďalšie požiadavky deti objavil a potom s nimi komunikoval vhodným spôsobom. Včera som bol na spojenej škole, kde je základná škola, stredná škola v Bratislave a práve som sa porozprával aj so školskou psychologičkou a veľmi sa mi páčilo, ako ona reaguje na základe pokynu učiteľov v triedách a okamžite začne riešiť problémy, ktoré vznikajú v komunikáciách medzi žiakmi a učiteľmi a takisto aj medzi jednotlivými žiakmi. Urobilo to na mňa veľký dojem. Je to veľmi potrebné, aby sa to zachytilo už na začiatku, tieto komunikačné problémy. Dado Naď je tiež už otcom 4-ročného synčeka Olivera. Dado, aj ty máš svojho tigra?
aj ty máš svojho tigra, akože každý má svojho tigra, ja si myslím, že to práve má aj vlastne ten William Saroyan, akože ten hovorí, že každý máme svojho tigra, a niekto má tigra, ktorý je divokejší, ja už mám takého tigra, takého pospávajúceho, že ktorého mám pocit, že už ja musím skôr akože prebúdzať, že aby vôbec sa k niečomu dokopal a vymotal, takže ja myslím, že so svojím tigrom už taký problém už veľký nemám. To už skôr mám problém akože že s tigrom svojho vlastného dieťaťa, že ako sa s ním dohodnúť nejakým adekvátnym spôsobom. A aký je, si ty myslíš, tiger tvojho syna? No, tiger môjho syna je momentálne ešte živelný, úžasný, nespútaný, ktorý si s ním robí, čo chce, a ťahá ho tam, kam on chce, a tam teda je to pomerne náročné, že ako to ukočírovať tak, aby sme sa s tým tigrom nepobili. A ako si toho tigra máme predstaviť? Ten tiger je vlastne ako keby, že naša nejaká vnútorná energia, že niečo, že čo nás proste núti robiť veci alebo nerobiť nejaké veci. Je to čosi, čo je to nejaká živelná energia, ktorá je vlastne v nás, a je strašne dobré, že tá živelná energia je v nás, a myslím si, že je dobré si tú živelnú energiu a toho svojho tigra nejako pestovať a vedieť o ňom a nejakým spôsobom mu dôverovať, ale zároveň mu nedovoliť, že aby sa stal našim pánom, alebo aby bol skôr našim partnerom, že aby si nerobil s nami on, čo sa mu páči a kedy sa mu to páči, ale aby sme vedeli, že aha, že tak teraz sa zobúdza náš tiger, tak o chvíľočku bude vystrájať, tak treba preto niečo urobiť, aby sme tie následky nejako zminimalizovali. Ako ste dospeli k vašej metóde životných máp? Pedagogice hodně používají naše knížky teď, vlastně ty tigry, protože jim to usnadňuje práci s tím kolektivem, ventilujou se emoce, takže potom, když vlastně se tím začne třeba ta první hodina, tak potom vlastně se ty děti líp soustředí na tu práci, takže to je takový element, který ty děti chápou a který je lehce použitelný, plus ty komunikační typy, jak to je vlastně i tigří kniha, kde vlastně může celá třída pracovat a pan učitel vlastně tam může vypsat krásně ty komunikační typy, na co ty děti vlastně reagují a rovnou vlastně celou tu třídu zapojit. Takže to je ta věc, kde je to vlastně použitý v pedagogice a psychologie, spíš ta část vlastně ty terapie, protože ta metodika je vlastně projektivně diagnostická, čili vlastně tam se projekcí, malováním dojde vlastně k diagnostice nejenom tím, ale je tam jakoby krok za krokem ta metodologie, ale dá se říct, že to je jakoby tou projekcí hodně naplněný. Nejradši pracujem s tou celou rodinou, protože když nám přijde dítě, my zjistíme vlastně tu problematiku, co se tam děje, tak u těch menších dětí je vlastně potřeba zapojit celou rodinu a pak je to vlastně opravdu účinný. V Čechách už vyšly 4 a u nás na Slovensku 3 knihy o tigroch v nás. Ta první kniha, ta se jmenuje Tigr dělá ua ua, a tam je vlastně příběh toho chlapce Jakuba, prvňáčka, který začal objevovat toho svého tigra, toho neposedního, který když do ní skočí, tak on vlastně neví, co dělá, a vzpamatuje se, až když už je všude teda binec a když už je všechno jako už je všechno rozbitý, tak vlastně ten Jakub objevuje toho tigra a tomu čtenáři malýmu ho ukazuje. A vlastně mu říká, všimni si, že i ty máš toho svýho tigra, který někdy je línej, někdy je hravej, někdy do tebe skočí, ty vlastně si nevšímáš, co děláš, tak začni si všímat toho, že to máš vlastně, a začni s tím pracovat. Takže to je ta první úvodní, takže příběhová. A druhá knížka, to si zase vyptali rodiče, protože říkali, dobře, tak tigra už jsme poznali, ale co dál, jak ho budeme krotit. A ta druhá knížka se jmenuje Jak se krotí tigr, ale vlastně krotitel svýho tigra může být jenom dítě. A dospělý je asistent, on může jenom asistovat a pomáhat. Takže vlastně tam dávaná ta zodpovědnost za toho tigra dítěti, ale pořád je tam ten pomocník, který prostě dá jako radu, nebo je možný to s ním komunikovat, a to by měl být ten rodič. A v té třetí, to jsou vlastně, tady na Slovensku jsou to ty vlastně, jako se dohovorit s tigrom, tam jsou ty komunikační typy, to, že vlastně bychom si měli všimnout, že každý dítě je motivovatelný jiným způsobem. A my říkáme, kdo umí komunikační typy,
rozumí ty specifice, tak nemusí manipulovat. Nemusí manipulovat to svoje dítě. Protože vlastně pokud pochopí, jak to dítě vnímá, tak ho přirozeným způsobem vlastně motivuje, protože to dítě tomu rozumí. Ako jste přišli na vašu pomáhajúcu metódu? No my jsme na to právě přišli tak, že jsme hledali příčiny, proč vlastně nám nefungují věci, jak by fungovat mohly. Vytvořili jsme něco, co jsme vlastně nazvali, jsme se na to podívali životní mapou, kdy nám to tak přišlo, a začali jsme se podle toho chovat a ono to začalo fungovat. A to byla ta úplně prvotní věc a začali nám chodit vlastně naši známí, kteří nám říkali, jak to, že jste tak v pohodě. A my říkáme, protože jsme si udělali tu životní mapu, to neznáme, tu chcem taky. No tak začali chodit a vyzkoušeli si to a všichni zjistili jednu zásadní věc, že všechno, co nám děje v životě, se nám vlastně stane v tom dětství a to si přinášíme. Tak říkali, my to chceme pro ty děti, ale my jsme neměli metodu pro děti, to bylo jen pro dospělí. A oni říkali, to musíte, my ty děti to potřebujeme. Takže jsme vlastně začali tvořit a vymýšlet vlastně tu metodu pro ty děti a tak vlastně vznikla ta metoda, o které teď mluvíme, která je obsažena v těch knížkách, metoda, která opravdu umí s těma dětma komunikovat a velmi rychle vlastně zdiagnostikovat. A to jste řešili situaci u vás doma? Doma normálně jsme se doma v obejváku postavili a začali jsme prostě malovat na tabuli prostě tu situaci a z toho to celý vzniklo. My jsme jenom svůj osobní stav, proč vlastně pořád pro někoho něco děláme a ono to nemá tu odezvu, nemá to ty výsledky, jsme z toho unavený, nespokojený, proč? A ty odpovědi jsme dostali. My jsme dlouhý léta, manželka původem vlastně fyzioterapeut, já vlastně jsem taky dělal dlouho vlastně v té fyzioterapii, takže tam jsme měli ty klienty, poznávali jsme to a vlastně jsme zjišťovali, že ta fyzická část není to hlavní, že vlastně hlavní je ta psychosomatika. Takže tím jsme se vlastně dostali potom přes tu psychosomatiku vlastně k téhle tý části. My máme vlastně svých zhruba 50 lektorů vyškolených v Čechách, část na Slovensku, něco po světě, já nevím, Kanada, Francie a tak dále. A jsou mezi nimi právě i psychologové, i pediatři, jsou tam pedagogové všech stupňů. Takže my ty odborníky máme přímo vlastně ve vlastním systému. Dva lístky na koncert skupín Buty a iné kafe v Senci vyhráva Jozef Menke z Bratislavy. Vedel, že jeden z albumov Iné kafe sa volá Čumil, rovnako ako známa bratislavská socha. Ešte týždeň súťažíme o knižný titul Olivia autora Miroslava Harantu. Otázka znie, ktorý panovník udelil Bratislave v 15. storočí právo používať erb? Naša adresa sa nezmenila. Súťaž @tvba.sk. Dovidenia.